Viem váš byt predať za 200 000. Tento tretí trik je veľmi častý. Makler vám nasľubuje nadsadenú cenu, aby podpísal s vami výhradnú alebo nevýhradnú zmluvu. Vy mu poviete, akú cenu chcete, dokedy chcete peniaze, za akých podmienok byt predáte a makler vám všetko bez jednej námietky odkýva. Povie vám, že váš byt určite predá za 200 000 eur, hoci reálna hodnota alebo reálna trhová cena je v danom momente 170 000. Výsledok? Pár týždňov alebo mesiacov sa nič nedeje, nikto nevolá, nechodí na obhliadky. A makler začne navrhovať, že treba ísť s cenou dole. Zrazu na 195 000, potom vám zavolá na 185 000, potom 175 000. A ste tam, kde ste mali byť od začiatku. Len s pocitom frustrácie a straty času.